Doktorov máme tisíce, profesorov stovky, ale titul majster pyroh môže získať iba jeden človek. Víťaz súťaže v ich jedení. Dnes sme na Salaši pod Spišským hradom spoznali meno nového držiteľa tohto jedinečného titulu. Patronom Spišiakov by mohol byť pokojne Krištof Kolumbus. So zemiakov, ktoré do Európy priniesol pred 600 rokmi, Spišiaci dodnes vyrábajú neskutočné množstvo chutných jedál. Zemiakový koláčik. Aby diváci nemuseli závidieť súťažiacim, organizátor aj ich ponúkal špecialitami zo zemiakov. Ponúkame ten známy zemiakový koláč, beľuš sa volá po spišsky. Žatky ponúkame a ponúkame aj cikošky, alebo kokošky, alebo šuľance. Vynikajúci, perfektný. Výborný, aj doma musíme taký urobiť. Aké to je? Vynikajúce. Pyrohy sú jedným z najúžasnejších vynálezov Spišiakov. Na Spišskom Salaši dnes majstri kuchári dokázali vyrobiť aj jeden maxi kúsok. Hrubú múku, 3 kg a 2 kg polohrubej múky. Vajíčka, 6 kusy, voda a soľ. Poďme, poďme. Dobre. Za pár sekúnd zostal po 6-kilovom pyrohu iba prázdny stôl. K slovu, presnejšie povedané k miskám s pyrohami, sa konečne dostali aj účastníci súťaže majster pyroh. Medzi chlapmi nechýbal ani 70-ročný Bača Kudas, ktorý mal na starosti štartové výstrely. Vy ste jediný, kto tu s pistoľou je. Pistoľ budem musieť dať vedúcemu, nenaz odštartuje, bo sa bojím, že by som prvý zjedol ho. Súťaž bola len pre silné a hlavne veľké žalúdky. Titul majster pyroh môže najbližší rok oprávnene používať krompašan Dávid Jacko. Škoda, že súťaž vedení pyrohov na rýchlosť nie je olympijskou disciplínou. To by sa Jan Bednár, Jan Hagovský, stal známym ako napríklad Usain Bolt. Zo Spiša Marek Baláš, televízia Markíza.